prečítam si nejaké pasáže zo SME, pozriem si šport na internete, potom niečo popracujem, nejakú hodinku odborné veci, napríklad, teraz 3 roky píšem jednu knihu trojdielnu, hej? Mm-hmm. Takže mám som, ešte dokončívam do Vianoc, to pôjde všetko vonku, takže s tým sa poviem, potom idem do firmy, okolo 11:30, mám reštauráciu budovy, tieto, takže ja som ako riaditeľ tu 2 roky, po obede si idem domov o takej 4:00, potom znova niečo trošku popracujem, nejaký športík, buď to mám telocvičňu, futbal nehrám. Nehrám, mám kríže, mám ako schrbtice, som mal problémy a futbal je v mojom veku veľmi nebezpečný šport. Totiž to, najmä keď človek hráva futbal aktívne, profesionálne, tak ideš urobiť tie isté veci, čo máš. Ja viem, že spolu som preberal tak, tento pohyb som spravil, napálil som. Že keď ja ju napálim v celej sily, si ľahko roztrhnem achilovku. Vieš čo, už pri mojom spôsobe života je dosť problematické, aby som sa ja dvakrát za deň vyzliekal do teplákov. Tak, a to sú veci, ktoré jednoducho ťa serú. Čomu to pripisujete, alebo? Tak, neviem, či si robia standu, to je ich ako osobné rozhodnutie, ale môžem na toľko povedať, že ja som, keď ma zavolajú, tak mám robiť odbornú analýzu. A tá odborná analýza sa snažím, aby bola adekvátna súčasným trendom, ktoré sú vo futbale. A že niekto ich, povedzme, nepozná do takej miery, tak v podstate mu podávam pomocnú ruku. Pokiaľ ju príjme, je dobré, pokiaľ nie, má veľmi krásnu, veľmi liberálnu možnosť pretnúť. Aj terminologicky sa snažím, možno niekedy to vyznieva, že je to trošičku z toho prvého poschodia, ale ja osobne nemám rád ten verbálny suterén, najmä čo sa týka odborných vecí. Keď ma požiadajú o odbornú analýzu, tak nech je odborná, nie nejaká žoviálna, by som povedal krčmová, ktorá nemá výpovednú hodnotu. Jedni sú romantici, druhí sú pragmatici, tretí sú exhibicionisti. Všetci vieme, o čom hovoríme a taký mám pocit, že väčšina tých ľudí, všetci tí ľudia, ktorí tam spolu robia, že sú doma v tej problematike a to sa potom o mnoho ľahšie robí. Áno, to som si už vyprofiloval. Už napríklad som povedal, že by som nešiel hrať i trénovať do klubu, do ktorého nevedie diaľnica. Mal som ponuku z maďarského Kaposváru prvoligového svojho času. No tak som išiel tam, prezident ma zavolal, išiel som tam. No a ten cel som prebral mústva a tak ďalej. Fú, ale to bolo ďaleko. No, ja mám rodinu tu, všetko, biznis, všetko, budovy a tak, som viazaný na toto prostredie, na ten región. No a hovorím, išiel som späť, alebo tak som povedal, hovorím, poďme na večer, ja hovorím, vieš čo, ja ti potom zavolám večer, predebatujem to ženou. To už ti tam takú únikovú stratégiu, predebatujem to so ženou. Samozrejme, že nepredebatujem to ženou, ale potrebujem čas dneska, že som si to zvážil, či to má zmysel. Ale také povie, že no, so ženou to bude predebatovať. No. A skoro som zabudil, keď som odtiaľ išiel. Tak ja už som vedel, že ja tam nepôjdem ani Bohovi. Tak som nahodil som tam Joža Modera, čo v Košice hovorím, aby vedel maďarsky, lebo tam, keď ješ do Maďarska, je za to dobré, keď vieš maďarsky. No. Tak keď ideš do anglické, dobre, keď ideš anglicky. Ja mám taký, by som povedal, skôr taký aristokratický spôsob života, že ja neviem, čo to je. Ja odkedy sa vytratil komunizmus, ja neviem, čo to je chodiť do práce. A už si zvykli ľudia, že ráno darmo mi volá niekto. Mne telefón zvoní aj o 8, aj o 6 ráno, aj o 8, aj o 9. Ho nikto nedvihne. A ja potom o 10. stanem a pozriem si a čo budú tam zahodné, tak sa volám späť. Ja. Najkračší štadión, na ktorom ste kedy sedeli? Pasík. Bayern by som rád išiel naživo pozrieť, ale irituje ma, ako ďaleko je štadión od centra. Nie do centra, prídeš električkou, zvykneme bývať v centre. Prídem električkou k Nemu, k Allianz Arene a jak chuj, 3 km musím šlapať na štadión. A potom 3 km v rade, znova utre električka, tlačiť sa v električke, to mňa strašne irituje. Takže nejaký taxík treba ešte vymyslieť? Fú, nejaký priamy dovoz. Napríklad nikdy by som nepohrdol na Anfielde, ako atmosféra Anfield. To je, neviem asi, či je lepšia. Lepšie, ako na Anfielde som nezažil. My máme v pláne ísť do Južnej Ameriky. Na El Super Clásico. To by ste išli? Južná Amerika vás. A kde, do ktorého štátu?
Do Argentíny. Máme to v pláne tak spojiť. Brazília, Argentína, Uruguay. Že aspoň na mesiac tam ísť za pobehať to. Exotický človek, že by ste chodili až takto do... Prečo nie? Prečo nie? O El Superclásico. Boca Juniors, River Plate, najväčšie. Áno, to áno. Tieto zápasy, napríklad AC Inter, San Siro, hej? AS Lazio. Kapitál. Hej? Hej? Boca. River Plate. River Plate.